zo stránky Japonca, autora programu pre RTTY, si stiahneme zadarmo ponúkajúci program MMTTY, ktorý si rozbalíme a nahráme do počítača. Ja sa pokúsim troška priblížiť inštaláciu externého používaného externého FSK komu, ktorý sa používa, teda je potrebné ho nainštalovať a nakonfigurovať do tohto programu pre modemy, ktoré ja vyrábam a dodávam, aby ten program MMTTY išiel a to kľúčovanie bolo ako FSK v tomto programe MMTTY. Čiže keď máme ten program nainštalovaný, tak si klikneme hore na kolónku Option, potom si klikneme na kolónku Setup MMTTY, otvorí sa nám tabuľka, kde prídeme do Setup MMTT verzia 1.68a, kde je demodulátor AC, ATC, PL, dekóder a klikneme si ďalej na TX, kde si už na pravej strane vyberieme z ponúkaných portov PTT and FSK. Je tam všetkých možných portov 16 a na poslednom je externé FSK, čiže to externé FSK si dáme ako port. Kto má ešte pripojenie CAT, tak si môže nastaviť aj port pre ovládanie transceivera a potom z toho vidíme, ale sú tam font window, kde sa nastaví písmo, jednotlivé farby a ďalej v kolónke Mária Ivan Svetopluk Cyril si navolíme TX port, tam sú tri možnosti, ako je tam možnosť sound a plus com rovná sa TX FSK, ale my potrebujeme com TXD FSK, kde si tam zaklikneme, otvoríme USB port, sa nám otvorí kolónka USB port option, tam si dáme možnosť C, limiting speed, áno, toto potvrdíme a ešte by sa nám mala otvoriť jedna kolónka, toto si dáme na lištu, tento program, jedna kolónka, externé FSK 1.06, tam máme vybratý ten príslušný port, ktorý chceme používať, áno, ktorý máme nájdený, čiže ten virtuálny port z USB. Pre FSK output dáme TX data, tam si dáme bodečku a na druhej strane je status NG, akože PTT output, tam si dáme DTR, čiže DTR pozíciu. Invertované FSK nepotrebujeme a invertované PTT nepotrebujeme nastavovať a v riadku je napísané time capsule minimálne rovná sa 1 milisekunda. Toto zatvoríme, otvoríme program, toto dáme externé FSK na lištu a keď prejdeme do option a setup MMTTY otvoríme do TX pozície, tak je tam ten port externé FSK zavolený a keď prídeme do MISC, tak je tam zavolený COM TXD zátvorka FSK USB port, to sme si už hovorili. Toto zatvoríme, po prípade reštartujeme počítač a znova spustíme program MMTTY, ktorý sa
a používa pre RTTY a potom už môžeme používať aj modem ako moduláciu alebo kľúčovanie v RTTY pomocou FSK, čo je na modeme, ktorý robím signalizované červenou ledkou. Takto som to asi zhruba ponastavoval a v krátkosti som chcel popísať, ako sa to nastavuje pre prípadných záujemcov, čo by im to robilo problémy, tak je možnosť sa spýtať na Skype alebo na môj mail om3tomášpeternorbert@gmail.com. V programe Mix som to neskúšal ešte, ale snáď si nájdem čas a skúsim to ešte nakonfigurovať, ten Mix program, aby sa dalo použiť aj toto externé FSK z tohoto modemu. Tak prajem všetko dobré, 73 a niekedy opäť dovidenia, alebo do počutia. OM3 Tomáš Peter Norbert Milan Žilina.